Vítajte, pán priateľ, ja zo Slovenska. To bolo to kľúčové, tu. Nice is nice. A ja mu hovorím, že prepáčte, nie zo Slovenska, ale zo Slovenska. A on mu hovorí, že aký je v tom rozdiel? A ja hovorím, dobrý deň, tak som rád, že ste ma pozvali sem do Veľkej Británie. Som veľmi rád, že tu môžem prednášať. A on mi hovorí, nie, do Veľkej Británie je to Írska. Ja hovorím, aký je v tom rozdiel? Bolo mi trošku smutno z toho, že to Slovensko je inak vnímané, tak sme si povedali, že sadneme na auto a pôjdeme von a skúsime si urobiť vonku pár prednášok na nejakých kongresoch. Nastalo sa to, že sa nám to trošku rozbiehlo a dnes sme 42 krajinách, dnes máme pomočku USA, máme pomočku Austrálii. Stále som veľmi rád, že robíme iba vlastný motor, že nepredávam žiadnu cudzú licenciu a že tí ľudia, ktorí k nám prídu, možno, že cítia, že robíme trošku iný biznis, ako ten náhľadne sa vidieť za peniazmi. Sú ťažké chvíle, vápne chvíle. A tak tam vznikol veľmi zaujímavý projekt spoločnosti, toto je jedna z nich, ktorá sa volá Pemex Fotema, s ktorou sme robili projekt veľmi zaujímavým spôsobom. My sme boli niekde v Amerike, sme prednášali a prišli za mnou a povedali, že počúvajte, to, čo tu prednášate, vôbec nie je pravda. Tá integrácia vôbec takto nefunguje, to je zložité, to sa programuje, to sú mesiace, mesiace testov, to vôbec nie je tak, ako hovoríte. A hovorím, ja si myslím, že to tak je. Chcel by som, aby sme sa teraz porozprávali možno o tom, že nech budete akokoľvek dobrí, asi. A ja som takisto rozmýšľal, asi tú firmu, asi tú železnice, a to je dobrý príklad, asi, ja neviem, tú Deutsche Telekom, alebo tie ostatné firmy, Bell Canada, asi nerobí úspešnú toho, že sú úspešní. Čo robí firma? Že čo robí firmu úspešnou? Či je malá, či je veľká, či je stredná? Čo myslíte, čo to bude? A predstavte si to, že dostávate dom, dobre, všetci ste už, tak daj, vráťte sa do tej doby, keď si dostali dom, a chcete ho pripojiť na elektrínu. Tak zájdete k nejakému centru, dneska sú všetko centra. Dneska sú strašne také, bo určite tomu všetko shopy a puby, dneska sú všetko centra. Takže zájdete do nejakého centra, elektrocentra a poviete, chcem pripojiť dom, poviete im, kde to je, dáte im adresu, poviete im, aký typ domu, alebo nejaký poľadačný, alebo čo. Oni urobia to, že GIS je geografický systém, to je mapa. Že niekde v podniku, v pozadí, ona to vyplní na papier, samozrejme, do počítača, čo je vlastne tiež papier. Ale niekde v podniku potom nakreslia do mapy, že tuto je váš domček. A kúkajú, že kde je najbližšie pripojené miesto. Povedia, že no, ste dosť veľký frajer, postaviť domček na Lomničáku, lenže tam nemáme slup. Vypadám ťažko. Alebo v strede lesa. Alebo keď poviete, postavím ho tuda v Prítrave, niekde pri automobilke, no tak tam je celkom silná trafostanica, to není problém. Ako na to spravíte, tak potom oni teda idú kalkulovať, že koľko teda by to ako stálo. Ide to niekde do nejakého informačného systému, toto je konkrétne SAP. Poznáte trošku SAP, myslím, že som spočutia, fajn. Trošku ho možno pochytáme, otočíme, rozbijeme. Ale SAP ako taký potom pôjde do modulu údržby a vykalkuluje, že no keď to treba, tak tam treba poistky, tam treba skriňu, tam treba kábel, tam treba technika, tam treba niečo. A vypadne z toho potom, že 7336 eur. A to potom ide niekde do CRM, čo nie je nič iné, iba systém z tých zákazníkov. A príde vám taký dopisík. A ten dopisík je pravda, že na Slovensku vám príde asi po 60 dňoch, ale príde vlastne. A ten dopisník vám príde a hovorí, že váš zákazník, váš požiadavka bola prijatá a keď ho chcete pripojiť, tak 7000 eur a pripojíme to do 22 dní. Čiže tým chcem povedať, že niekedy to riešenie nemusí byť zložité. A niekedy nemusíte mať 18 vysokých škôl, aby ste sa mu zaoberali, aby ste s ním pracovali. Ešte jednu maličko. Samozrejme, tú integráciu môžete vytvoriť akokoľvek. Prvý prístup je program. Hovorí sa, že blueprint je dobrý, keď sa robí tzv. Sharp point, to znamená, keď sa robí to, že ten blueprint už má čo najpresnejšie uvedené veci. Keď má čo najpresnejšie uvedené veci, je tam vysoká pravdepodobnosť, že aj ten druhý to pochopí. To znamená, že ak hovoríme o tom, že chcete predať váš systém a má fantastické funkcie, tak som úplne na nič, ak sú tam iné dáta, ktorým to zakazujú. Pozrieme na reálnu integráciu, na správnu integráciu. Čo vám chcem povedať je znova toto. Ak chcete naozaj robiť a byť úspešný, tak asi by ste mali vidieť. Mali by ste urobiť prístup, ktorý vám dovolí trošku sa odlíšiť, tak z nich to potom rozozná a s vami bude pracovať. Ak sa naozaj dobre odlíšite, tak zákazník pozná množstvo rovnakých riešení, lebo ešte raz nepotrebuje každý. Dnes je na trhu miliardy systémov. A ak sa na to naozaj pozriete, tak zákazník zistí ten rozdiel, že niečo tam nepatrí. Ceny. Ak to robíte programátorsky, tak ten vývoj, viete čo to je TCO? Total cost of ownership. To sú všetky prachy, ktoré do toho musí firma vraziť. Povie sa to celkové náklady na obstarávanie. Dobre, čiže ak sa pozrieme na to, na začiatku je to lacné. Predstavte si, že idete robiť jedno riešenie, je to lacné. Máte programátorov, máte nejaké IT oddelenie, máte zadávateľa, máte jazyk, máte všetko. Sadnete si, čo si zbastrujete, je to raz, dva. Otestujete, odovzdáte. Problém je, keď tých interfejs robíte viac a viac. Znamená, dom je nový, niekto urobil novú prípojku. Preto, ak dovolíte, dole mám len jeden jediný proces.
vytvor zodpovedajúci obraz toho domu v účtovníctve a vymýtnictve. Ak na to kliknem, náš program zoberie z tejto mapy zodpovedajúce údaje, podľa prihlásenia a tak ďalej iné údaje, ide s tým do SAPu, vytvorí segment zákazníka, všetko ostatné automaticky. Následne, keď sa to podarí, tak to už vyzerá takto. Ako vidíte, ten proces už sa nedá spraviť. A systém nám dovolí napríklad zisťovať detaily o tom objekte, systém nám dovolí napríklad robiť zákazky údržby, dovolí nám napríklad zisťovať, či ten človek platí alebo neplatí, aká je disciplína, dovolí nám povedať, že či náhodou neplatím za údržbu toho elektromeru viac, ako ten človek platí za elektrinu. No potom je to neefektívne. A ja vás poprosím, toto tu je práve integračná platforma dovolujúca sa spojiť s rôznymi systémami. Veľmi jednoducho sa to deje. Zoberiem si systémový box, to znamená prezentáciu systému, toto je reprezentácia grafická cez nejaké navížny, cez klasický systém na web servisy a FTPčka, protokoly, všetko. Tam dávam execution, poviem fajn, vidím, že sa mi spustil sprievodca a ten hovorí, že mám dva systémy spojené. Asi ten prvý krok je, že idem čítať zo SAPu. To je prvý krok. Šup, takýto ťažký systémový proces. No potom, keby som chcel, tak spravím, že potom niečo. Vzhľadom na to, že náš systém je vedený metodou data push, to znamená, že je to ako voda. Ak ju načerpáte na túto stranu, ak ju načítate, tak ona sama tečie na druhú stranu. Tak tým pádom vôbec nie treba spraviť na druhej strane nič. On sám spraví ten cieľ. Poďme si po jednom. Ak nie, ďakujem pekne.